Takže dámy a páni, dovolte mi, aby som vás privítal. Moje meno je Jamal alias Jaroslav Malackanič a dnešný diel videa sa bude niesť znamení DJ na svadbu. Takže priatelia, v tomto videu vám vysvetlím, aký je rozdiel hlavne medzi DJom, ktorý je na svadbu, DJom, ktorý je vyslovene DJ, ktorý hráva po kluboch, diskotékach a tak ďalej. Hej. A DJ na svadbu je špecifický v tom, že vy si objednávate DJ-a sami pre seba. Hej. DJ, ktorý je na diskotékach, DJ, ktorý hráva po kluboch a tak ďalej, treba pochopiť, že je to človek, ktorý sa ide realizovať do klubu. To znamená to, že on má proste nejaké materiály, ktoré on si doma chystá, robí si vlastné sety, prípadne nejakú vlastnú produkciu a on do klubov si to ide odprezentovať. Hej? A DJ, ktorý je vyslovene na svadbu, ten sa nechodí prezentovať, ten je tam kvôli ľuďom. Hej? Čiže treba si dať jednu základnú otázku, čo je produktom DJ-a. Či u jednoho svadobného, alebo u druhého, ktorý je DJ, ktorý chodí po tých kluboch, ako som už spomínal, je otázka, čo je jeho produkt. Že produkt, ktorý predáva DJ, respektíve ktorý predáva jeho samého, je to, že jak on dokáže zabaviť ľudí. Hej? Čiže vždycky sa pýtate, alebo veľakrát sa stretávam s tým, že pýtajte sa ma, akú hudbu hrajem. Hej, či hrajem aj ľudovky, či hrajem 80. 90. roky a tak ďalej. Hej, čiže ja vám poviem takto, ja hrajem všetko. Hej, ale to teraz neznamená to, že je to nejak, jak keď vtáčka chytajú, že mu pekne spievajú, že všetko vám zahrám na svete. Nie. Je to v podstate, treba to pochopiť tým správnym štýlom, že DJ, ktorého si zavoláte na svadbu a ktorý vlastne má zabezpečiť ten produkt, že by tí ľudia na svadbe sa zabávali, tešili, tancovali a hlavne, aby o 3 ráno alebo 4, 5, neviem, keď teoreticky by končila aj vaša svadba, aby odchádzali šťastní, že wow, zabavili sme sa, super bolo, DJ nám zahral na nôtu a o tom je ten produkt. Čiže ten konečný produkt, ktorý ja predávam, nie je tá samotná hudba, ale ten spokojný klient alebo tí spokojní ľudia, ktorí na tej svadbe sú. Svadba je veľmi špecifická záležitosť, lebo takisto sa ma pýtate, že keď už teda idem hrať, tak povedzte mi, že respektíve pýtate sa mňa, že čo hráte konkrétne na tých svadbách, hej? Tak ja vám viem povedať, hej, že hral som 80. roky, 90. roky, nejaký rock, nejaký rock'n'roll, nejaké tie repeťacké záležitosti, nejaké ľudovky, ale každá jedna svadba je svojím spôsobom špecifická, lebo sú tam iní ľudia, je tam iná veková zostava, záleží aj od toho veľmi, že či je tam 50 ľudí na tej svadbe, či tam je 200 ľudí, lebo určite jednoduchšie sa hraje pre 200 ľudí, lebo to je už taká, by som povedal, davová psychóza, hej, keď proste 100 ľudí tancuje, 100 ľudí sedí, tak to nevyzerá tak, ako keď máte 50 ľudí a z toho 25 sedí a 25 tancuje, že je to nič moc, hej. A zase ťažšie sa prichádza na chuť tým 25 ľuďom alebo tým 50, jak pri 200 ľuďoch. Pri 200 ľuďoch je oveľa väčšia šanca, že proste trafím sa do tej nôty, ale nech sa, znova už som zašiel veľmi ďaleko, čo som nechcel vlastne až tak rozoberať do detailu, ale ide o to, že ten produkt toho DJ-a je to, že či mamka, či babka, či detko, či netier, či sesternica, či kamaráti a tak ďalej. Mojou úlohou ako svadobný DJ je to, aby som zabavil všetkých ľudí na svadbe. Hej? Čiže ja nikdy dopredu neviem povedať, či to bude viac tých 80 rokov, či to bude viac 90 rokov, či to bude súčasná hudba. Dokonca som sa stretol aj s drum and bassovou takou partiou, ktorí fakt, že po polnoci už frčali len na drum and bass. To bola taká veľmi špecifická svadba, ale to možno nejakom druhom dieli videa, ak sa k tomu vyjadrím. Takisto aj ľudovky, hej, keď si to proste žiada tá situácia. Treba mať na pamäti stále, že na svadbe nie len, že sú mladí, respektíve mládež, ale sú tam aj starší ľudia, hej, ktorí majú radi nejaké polky, nejaké valčiky, nejaké čardáše a není vôbec zlou akože myšlienkou to, že proste keď hráme aj nejaké čardáše alebo niečo také, alebo nejakú cigánsku muziku, tak na to sa vedia baviť aj mladí, hej.
Čo sa týka konkrétne mňa, ja vždycky svojim zákazníkom núkam to, že vy si kľudne môžete zostaviť playlist a blacklist. Hej. Najprv sa vyjadrím k blacklistu, lebo to je taká najobľúbenejšia časť ľudí. Ľudia vyslovene si niekedy neželajú to, že by odznievali niektoré veci, ako je báječná ženská, jede mašinka, a tak ďalej, to by som vedel hovoriť do nekonečna. Hej, ja sa priznám, ja z vlastnej iniciatívy tieto veci už nepúšťam, lebo mne sa zdajú už opočúvané a ja mám rád zmenu, ja mám rád progresívne svadby, moderné svadby, kde sa hraje fakt dobrá muzika a nie, že za leto pôjdete na 10 svadieb a na 10 svadbách furt stále to isté, nie. Ale znova sa vrátim k tomu, že prečo je svadobný DJ svadobným DJom. Presne z toho dôvodu, že pokiaľ si to tá daná situácia žiada, že viete, že napríklad svadobnej mame alebo svadobnému otcovi sa páči Helenka Vondráčková a ona len čaká, že kedy konečne tá jej Helenka Vondráčková zaznie z tých reproduktorov a ona sa nemôže dočkať, tak asi by bolo veľmi zlé, keby som jej to nepustil. Hej? V takomto prípade to robím následovným spôsobom, že pokiaľ už ten playlist si vytvoria tí mladí a je tam tá Helenka Vondráčková, vždy je to na konzultácii a takisto aj na takej tej zdravej forme komunikácie, že ja prídem teda za mladomanželmi a poviem im, že listen up, počúvajte sem, je taká vec, svadobná mamička by veľmi chcela Helenku Vondráčkovú, viem, že je to na blackliste, ale či by ste to nevedeli pretrpieť a či by sa to dalo nejako ukočirovať, že pôjdete vonku sa prevetrať medzi tým, kým oni sa zabavia. A predstavte si, z 99 prípadov 99 nasleduje presne tým istým spôsobom, že oni fakt čakali tú Helenku Vondráčkovú a fakt vtedy sa strhla tá najväčšia zábava, kedy ja som síce nie veľmi za tú Helenku Vondráčkovú, ale daná situácia si to žiadala. To znamená to, že ja som vytvoril tú atmosféru. Hej? A na to sa už dá naviazať či Michal Dávid, či nejaké české veci, či slovenské veci, či slovenská súčasná hudba. Hej? A o to jednoduchšiu ja prácu mám. Takisto si treba uvedomiť, teraz sa vyjadrím, čiže už dosť bolo toho blacklistu, hej, dúfam, že každý pochopil, že čo som tým blacklistom myslel, ale každopádne, keď si už ten človek, alebo respektíve ten mladomanželský pár zostaví ten blacklist, tak ja sa toho budem držať. Pokiaľ nenastane nejaká fakt zmena, že tá situácia si to bude vyslovene žiadať, že áno, musíme zahrať Helenku Vondráčkovú, lebo ináč sa zoberie jedna partia a ide domov. Hej, dobre, čiže dosť, čo sa týka toho blacklistu, ideme na playlist. Veľmi veľakrát nevesty zle pochopia, čo znamená playlist. Playlist neznamená to, že ona, respektíve nevesta alebo žení, že mi dajú 100 piesní, 100, dobre počujete, 100 piesní od A po Z, kde sú interpreti od A po Z, hej, čiže od roku, od 90 rokov a tak ďalej, hej. Je nemožné, aby ja som za jeden večer dokázal z 100 trackov, to znamená podľa vkusu tých dvoch osôb, čiže to je nevesta a ženích, že by podľa ich vkusu ja som dokázal odohrať 100 piesní pre tých ľudí a podľa toho ich zabavil. Hej, poviem príklad prečo. Vy keď si vyberiete napríklad pesničku, poviem príklad Highway to Hell. Hej, je to rocková od AC/DC, hej, veľmi populárna, veľmi rád to hrávam na svadbách a hlavne okolo tej 10. 11. kedy už tá zábava je vo vare, by som povedal. A preto nemôžem hneď za tým pustiť slaďak, ktorý ona mi napísala do toho playlistu, že hneď potom by chcela slaďak, ja neviem, od Desmodu, alebo niečo podobné, hej, nejaký slaďak. Hej, keď už idem nejakou tou postupnosťou, vždycky to kolečko musí mať hlavu aj petu. To znamená to, že keď začnem Highway to Hell, tak musím pokračovať nejakým Kiskom, I Was Made for Loving You, alebo nejakým Kabátom, alebo prípadne I Love Rock and Roll, alebo podobné veci, na ktoré sa chytia všetci. To znamená, že keď už ja vytvorím tú davovú psychózu a tí ľudia sa začnú baviť na ten Highway to Hell, tak oni neočakávajú to, že keď prídem na Highway to Hell a za 3 minúty, kým tá pieseň skončí, idem na slaďak, aha, tak ja som slaďak nechcel tancovať, tak musím si ísť teraz sadnúť, teraz sa vymenia tí, ktorí chcú slaďak. Každé kolečko musí mať hlavu aj petu. Čiže to znamená, keď začnem československé kolečko, vždycky je československé. Nie je to zahraničné, nie je to do slaďaku, do ľudovky a tak ďalej. Keď začnem rokové kolečko, musí to byť rokové kolečko. Prípadne počas kolečka, keď sa to hodí, tak preladím na niečo iné.
podobné. Hej, takisto keď hrajem ľudovky, takisto keď hrajem sladiaky, tak väčšinou to býva tak, že keď začínam sladiaky, tak zahrám nejaké 3-4 sladiaky na začiatku kolečka a potom sa to už rozbieha. Čiže to je zásada toho playlistu, že vy by ste si mali vybrať 10 piesní alebo maximálne do 15 a 20 už by som nebol veľmi rád, kebyže viac jak 15, čiže maximálne max tých 20 piesní, ktoré fakt chcete, že by odzneli na tom, na tej svadbe. Hej. Z toho dôvodu, že ja tých 20 svadieb viem zakomponovať, takzvané popíchať medzi tie kolečka a jak sa hovorí, aj ovca je celá, aj vlk je sytý, hej, že aj tí ľudia sa zabavia, aj tí mladí manželia sú spokojní, lebo zahrala sa im tá pesnička a všetci sme spokojní teda. A DJ je takisto spokojný, lebo má svoje publikum, ľudia sa tešia a znova sa vrátim k tomu, že ten jeho produkt ostáva zachovaný, že ľudia sa bavia, veselia a tak ďalej. Veľmi dôležitá vec po playliste, po blackliste je to, ako sa dokáže ten daný DJ vyjadrovať. Veľakrát sa stretávam s tým, že ľudia sa ma rovno pýtajú, že či teda aj moderujem tie svadby, či sa prihováram do mikrofónu. Áno, ja si nedokážem predstaviť to, že by niekto sa neprihováral alebo nemoderoval. Hej, lebo pokiaľ ten DJ hraje pre tých ľudí, tak on musí s nimi komunikovať. Hej, čiže vždycky nejak sa prihovárať, nejaká vtipná poznámka, alebo keď sa dejú nejaké veci. Hej, to znamená, podáva sa hlavné jedlo, reže sa torta, prichádza nejaká scénka, začína redový tanec na východnom Slovensku, alebo prípadne na západe je to klobúkový tanec a tak ďalej. Čiže ten DJ je kvázi súčasťou tej hostiny. On nie je len nejaký človečik, ktorý si zoberie, nasadí sluchátka a zapne nejakú pesničku a povie maximálne do mikrofónu, že nech sa páči, poďte na parket. Hraje a po 15-20 minútach, keď už totálne unudí tých ľudí, tedy povie ďakujem pekne, to je odo mňa všetko. A tým to vypne. Hej, nie, to je zle. DJ musí rozprávať, DJ sa musí baviť takisto na tej svadbe a DJ musí hlavne tých ľudí zabávať. Čiže to je alfa, omega všetkých svadieb a takisto aj kvalitného, dobrého DJ-a. Dobre, čiže ja si myslím, že túto tému som jak tak vyčerpal, že každý pochopil, že čo znamená playlist, blacklist a takisto aj čo sa týka toho moderovania, že nemôže niekto len tak si povedať, že idem zahrať svadbu a neviem sa ozvať do mikrofónu. Čo sa týka techniky DJ-a. Vždycky technika DJ-a veľmi veľa rozpráva o tom DJ-ovi, že čo je on vlastne zač. Dnešná doba je taká, že dnes sa dá za pár šupiek, a to vám fakt hovorím, že za pár šupiek, keď pôjdete do Lidlu a majú tam zrovna DJ-ský týždeň, tak vtedy tam sa dá kúpiť aj reproduktor nejaký, aj nejaká tá konzola a možno, že aj nejaký laptop, ktorý vám bude púšťať tie pesničky, hej. Čiže pozor na to, nie je jedno a to isté vždy to isté, hej. Čiže keď ten DJ vlastne do toho investuje, dáva do toho peniaze a takisto aj dbá o to, že by ten zvuk bol jednak kvalitný, že by tie svetlá boli dobré, že by to bolo kvalitné, že by nie, že počas svadby mu odíde jeden reproduktor a z horko ťažko to dohraje na ten druhý reproduktor, ale proste, že má kvalitnú techniku, ktorá jednak nerabčí, jednak je kvalitný zvuk, jednak je dobrý zvuk, takisto aj poskytuje možnosť nejakých tých mikrofónov, že by ste, takisto keď sú nejaké príhovory, alebo prípadne nejaký jak by som to povedal, keď nejaká babka alebo nejaký otec má príhovor, prípitok a tak ďalej, je úplne bežná vec, že DJ dodá bezdrôtový mikrofón. A tí low-end, low-budget DJ-ovia, oni ani nevedia, že ako taký mikrofón vlastne použiť, respektíve kúpia si nejaký hračkársky, ktorý, ako som už spomínal, kúpia to v Lidli a následne potom to idú na svadbu, potom im to vypadáva, rapčí im to, nehrá to dobre a to je zle, to je celé zle. A čo som tým vlastne chcel povedať? Ľudia, uvedomte si jednu vec. DJ, ktorý pýta za svadbu, dnes je presne 31. januára, kedy nahrávam toto video, je nezmysel, aby DJ, ktorý vám príde zahrať na svadbu a chodí do US Steelu pracovať, cez deň robí zvárača alebo pri teplej peci, na víkend zhodí monterky, oblečie sa do gala a ide hrať svadbu. Hej, a zapýta za toto
No, to som až veľmi málo povedal, ale nájdu sa aj také individuá, ktorí pýtajú 150 eur. 250 až 300 eur je taká, čo som si všimol na fórach, čo je moja svadba a tak ďalej, že okolo tých 300 eur si pýtajú bežní DJ šuflitkári. Je mi to moc ľúto, že tak musím povedať na svojich kolegov šuflitkári, ale človek, ktorý zoberie 300 eur za to, že má svoju prácu, respektíve do ktorej chodí, má tam svoj plat, neplatí si odvody, to sa bavíme teraz o tom DJingu, lebo my sme firma, ktorá si platí jednak odvody, jednak má normálne založenú SROčku a nerobíme nič iné popri tom, len toto, čiže ozvučovanie, osvetľovanie, svadby a tak ďalej, nič iné popri tom, lebo viete veľmi dobre, že keď sedíte na dvoch stoličkách, veľmi jednoducho padnete medzi ne. A práve preto hovorím, že človek, ktorý chodí do práce a jednak ešte príde unavený na tú svadbu vašu, lebo on príde vynervovaný po celom týždni práce a potom ide sa hrať na veľkého DJ-a na vašej svadbe a verte tomu, že svadba je len raz. Len raz. V niektorých prípadoch 2x, 3x, Boris Kollár a podobne. Keď už raz tú svadbu zničí ten DJ, lebo keď je zlé jedlo, to sa dá prežiť. Keď je horúco v sále, aj to sa dá prežiť. Ešte aj keď torty sa roztopia, to sa všetko dá prežiť. Ale ľudia, verte mi, keď raz DJ to nezvládne a pokašle celú svadbu, je to na jeden život. A do smrti budete pamätať na to, že prečo som si nepriplatil možno 200 eur viac, keď som mohol a neurobil som to. Zoberte si tak, koľko nevesta vyhodí za šaty, za účes, za jedlo, za, ja neviem, svadobné auto a podobné tie také všelijaké tie gebuziny, ktoré ani nebudú vidieť na či už videu alebo na fotkách a tak ďalej, ale to, že DJ, ktorý príde a zabaví tých ľudí, že proste aj ten fotograf má čo fotiť, takisto aj ten kameraman má čo točiť, že proste si povie ten človek, ktorý pozerá to video, samozrejme keď je kvalitne natočené to video, hej, zase to je ďalšia kategória kameramani, fotografovia, o ktorých sa teraz nebudem momentálne baviť, ale keď už raz je to dobre natočené a proste tí ľudia sa bavia na tej svadbe a proste tancujú, radujú sa, tak verte tomu, že nebude vám ľúto tých peňazí, čo dáte naviac a stále viete, že proste keď to zainvestujete, máte jednak doklad o tom, my si platíme odvody, my si riešime všetku hudbu, máme všetko legálne, Slowgram, SOZA, licencie a tak ďalej. Neverím tomu, že ten DJ, ktorý zoberie 300 eur za tú svadbu a popri tom ešte robí v US style, že by si vôbec nejaké odvody platil, alebo platil vôbec nejaké licencie. Čiže je nemysliteľné pre DJ-a, dovolím si tvrdiť našej kategórie, ktorej sa venujeme len tomuto, investujeme nemalé peniaze do techniky a to fakt, že nemalé, lebo v dnešnej dobe, keď človek chce kvalitné reproduktory, kvalitnú konzolu, doba je stále pokročilejšia, to nestojí málo peňazí, hej. To človek si pomyslí, ale to čo tam jeden reprák, ktorý kúpim v Lidlis, alebo, no Lidli asi nie, ale pôjdem do Musiceru a kúpim nejaký Omnitronic, Čína, Tajvan, neviem čo a dám za to 200 eur a idem s tým hrať svadbu, hej. To tak vôbec není. Kvalitné reproduktory, kvalitné značkové reproduktory, ktoré vydržia dlho a takisto sa dá na nich spoľahnúť, sú v tisíckach eur. Hej? To nepočítam ešte počítač, hudbu, takisto aj kabeláž, prepravu, nejakým autom to treba aj doviesť, takisto svetelné efekty. Je rozdiel, že či máte nejakú blikátku a stále to vidím na svadbách a idem ma poraziť, keď vidím tie malé lasery, ktoré robia také tie bodky po celom. Vtedy mám chuť prísť za DJom, zobrať mu to, hodiť o zem, rozbiť to a povedať mu, že zlatý môj, v živote nikdy to už nepoužívaj, vyzerá to hrozne. Čiže všetko stojí peniaze, hej, čiže práve preto ten DJ, ktorý si zobere tých 200-300 eur, neexistuje, aby mohol mať kvalitnú techniku, aby mal všetko v poriadku. A takisto teraz poviem už, nebudem to veľmi zdržiavať, lebo už to video bude asi dosť dlhé. Čiže povedzte mi, skúste sa zamyslieť, že čo urobí človek, ktorý to robí popri práci, keď náhodou sa mu niečo stane. Hej, zlomí si nohu, nedaj Bože, niečo sa mu stane, alebo sa stane aj to, čo sa veľakrát stáva, že proste si myslí, že viete čo, kašlem na to, nejdem na tú svadbu.
Čo urobíte v takom prípade? Je najväčšia, najhoršia stresujúca situácia, keď vy ešte do obedu, kedy idete na obrad a nie ste si istí, či ten DJ príde alebo nepríde. Hej, to sa pri nás nemôže stať z toho dôvodu, že my sme booking, ktorý má viacero DJov, hej, a keď sme napríklad 4 v partii, môže sa to ešte zmeniť do leta, hej, že budeme možno 5, 6, ale takisto my sme len partia, ktorá spolupracujeme a ktorí robíme tie svadby. Nie tým pádom, že teraz keď ja nemôžem ísť na svadbu, tak idem obvolávať Jožko, Janko, Ferko, taký, hen taký a tak ďalej. Nie. Vždycky, keď sme na kšeftoch, napríklad traja, vždycky jeden je v zálohe. To znamená to, že vy nikdy neobstanete bez DJ-a, že aj treba mať na pamäti, že svadba sa rieši v našom prípade rok, 2 dopredu. Napríklad my už aj teraz máme dosť objednávok na rok 2018. To sú 2 roky, ľudia. 2 roky. To sa môže čokoľvek stať. Môže ma prejsť električka, môžem, ja neviem, nedaj Bože, hej, dačo sa mi stane. A čo urobia tí ľudia, hej? V tomto prípade, a takisto aj tie prípady, kedy fakt, že na poslednú chvíľu sa niečo pokašle, môže sa stať, že budem mať svadbu niekde v Banskej Bystrici alebo niekde v Bratislave a cestou do Bratislavy do mňa vrazí nejaký blbec alebo niečo sa stane, už mám zdržanie 2-3 hodinky, hej. To sú situácie, ktoré sa môžu stať, hej, to je proste život. Hej, ale vždycky, keď je ten človek, aj ten DJ proste svedomitý a vie, čo robí, tak ja nemôžem ísť na svadbu, keď viem, že idem do Bratislavy, tak v ten deň, ale musím tam ísť deň predom, že by som mal istotu, že áno, o 4:00, keď je obrád, že tam budem. A takisto, aj keď sa mi niečo náhodou stane, povedzme, že my fungujeme väčšinou v Košiciach, Košice okolie, tak viem, že keď náhodou sa mi niečo stane, tak ja do tých Košíc viem behom pol hodiny zohnať kvalitného DJ-a, ktorý pôjde napríklad za mňa. Hej, ale to by som akože už aj nerozoberal, lebo proste nechcem maľovať čerta na stenu, ale môže sa to stať pri tých low-endových DJ-och. On keď nezoženie, respektíve keď niečo sa mu stane, on do hodiny, do pol dňa, do dňa, do 2 dní, on nezoženie druhého kvalitného DJ-a. Hej, pozor na to kvalitného, lebo stalo sa aj to, že nevesta mi volala, že dobrý deň, pán Malackani, že chcela by som, respektíve mala by som záujem o svadbu. A ja hovorím, jasne, nie je problém, hovorím, urobíme zmluvu, zobere sa záloha a tak ďalej a ideme do toho. Po asi 2 či 3 dňoch mi zavolala, že viete čo, že neplatí to. No a potom nakoniec ja som to ani dajako neriešil, hovorím, dobre, ok, hovorím, keď neplatí, ok, nič sa nestalo. Dokonca ja už som si medzi tým našiel aj nejakú inú akciu, lebo tých akcií je hodne. A ona mi 2 týždne pred tou akciou, respektíve tým dátumom mi volala, že dobrý deň, pán Malackani, že nie ste náhodou voľní ešte na ten a ten dátum. No a ja som jej povedal, že teda my sme nerozprávali náhodou už spolu ohľadom toho dátumu, alebo som mal poznačené, že kto mi volal. A ona, ja, áno, a hovorím, čo s tým DJom, ktorého ste mala? Tá viete, tak on bol nejaký môj, respektíve bol jej nejaký známy, s tým, že on jej povedal, že áno, príde jej zahrať na svadbu, zobral za to nejakých smiešných možno 200 €. Hej, s tým, že ešte na tej svadbe sa aj zabavil, lebo bola to rodina. Ale čuduj sa svetu, čo sa stalo. Ten pán prišiel o prácu alebo niečo v tom zmysle, čiže nemal príjem. On sa zdohádal, že chce ísť pracovať do zahraničia. Ale to zase nespojil s tým, respektíve neťuklo mu, že on keď pôjde spracovať do zahraničia, tak tým pádom nebude mať koho mať, respektíve nebude môcť ísť zahrať tú svadbu. No a ona, tá pani nešťastná, už pani, predtým slečna, mi volala nešťastná, že preboha, on povedal, že on kašle na to, lebo musí ísť pracovať, ide do zahraničia, že dnes si zoženiem niekoho iného. A víť, čo sa stalo, hneď mi na to volala, že teda nemá toho DJ-a, ktorý ju, poviem s prepáčením, okašľal. Hej, sú na to aj krajšie výrazy, také šťavnatejšie, ale nebudem to hovoriť takto na kamere. A 2 týždne pred svadbou nemá DJ-a. To je problém jak hrom. A kvalitní DJ-ovia väčšinou sú pol roka, rok a pol, 2 roky, ktorí sú vybukovaní. Hej, čiže toto sa vám pri normálnej kvalitnej firme, ktorá sa tomu venuje, alebo zodpovednému DJ-ovi nemôže stať. Hej. Dobre, čiže už dosť, čo sa týka tých vecí, už nebudem veľmi dlho rečniť. Ak vás niečo zaujíma, alebo by ste veľmi radi vedeli niečo bližšie, čo sa týka mojej práce, kľudne ma kontaktujte, či už na Facebooku, dole pod video vám pripojím
link, kde sa môžete dostať jednak na YouTube kanál, takisto aj na facebookovský profil, kde mám fotky z akcií, mám tam videá, tam pridávam a kľudne mi môžete tam komentovať, prípadne môžete dať pod video koment, že k čomu sa mám v najbližšom videu venovať, čo by vás zaujímalo a verím tomu, že takouto spoluprácou ešte veľa zaujímavých videí vznikne, lebo určite aj tie nevesty sú zvedavé, lebo ženia sa predsa, či respektíve vydávajú sa len raz v živote, tak určite budú veľmi radi, keď budú mať takúto pomoc vo forme videa, kde človek im to vysvetlí, povie čo a ako to funguje, lebo ja sa stretávam s takými vecami dennodenne, lebo venujeme sa len tomu. Hej, čiže veľmi pekne vám ďakujem, že ste to vydržali až doteraz, ja verím, že to bolo vyčerpávajúce, ten môj monológ a ten môj, dá sa povedať, že výstup, ale kľudne, keď sa vám to páčilo, poprosím vás, prihláste sa dole na odber, hej, čiže v YouTube tam je také červené tlačítko, že subscribe, alebo prihlásiť sa na odber. Čím toto číslo bude viac stúpať, tým lepšie pre mňa, lebo budem mať lepšiu motiváciu na to, aby som robil tieto videá, že fakt tie videá niekto sleduje a že veľakrát aj by ma potešilo, keď mi napíšete koment, že áno, pomohli ste mi, presne toto som potrebovala počuť, čo ste vysvetľovali vo videu. Čiže veľmi pekne ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie videá. Čaute.